Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodyry slovensky. Sme v časti Začiatočník. Čaká nás druhý level v kapitole Podmienka ak inak. A našou úlohou je tu zistiť, prečo nasledujúci program nefunguje. Jeden z vývojárov v našom týme sa snaží premeniť každé číslo na párne. Ak je číslo párne, tak jeho cieľom je nechať ho tak, ako je. Ak je číslo nepárne, tak ho chce premeniť na párne tým spôsobom, že ho vynásobí dvomi. Jeho algoritmus zatiaľ nepracuje a vyzerá to tak, že blok if je chybný. A funguje to tam presne naopak, ako má. Môžeme si to vyskúšať. Keď je argument dvojka, tak by si mal dostať dvojku. My dostávame dvojnásobok štvorku. Ak je trojka, mali by sme dostať šesku. My trojku však nemeníme. Takže pri nepárnych číslach nám to číslo zostáva a pri párnych číslach sa to zdvojnásobuje. Takže funguje to presne naopak tak, ako má. Keby sme si nepozorne prečítali zadanie, že by sme to riešili nie presne tak, ako autor zamýšľa, že niečo upraviť v tej podmienke if, tak by sme jednoducho to zmenili takto. 2x číslo. Pretože keď je párne, nič nemeníme, inak to chceme meniť. No a keď sme sa teraz pustili, tak vidíme, že je to bez chyby. Ale keď to chceme nechať tak, ako je, a chceme zmeniť iba tú podmienku, tak musíme to znegovať. Takže ak nie je pravda, že číslo je párne, čiže je nepárne, tedy to vynásobíme dvomi, inak vrátime číslo. Funguje to aj takto. Ale riešenie, ktoré je najelegantnejšie, rovnocenné s touto podmienkou, je použiť kľúčové slovo alebo operátor not. Ak číslo nie je párne, tak ho zdvojnásob, ináč ho vráť. A máme to presne tak. A ešte opravíme problém s eleganciou. Vo vnútri zátvorky by nemala byť žiadna medzera. Tu máme medzeru. A teraz je to už v poriadku z hľadiska elegancie. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.